Veľký úspech na Slovensko priniesla Žilinská univerzita v Žiline, ktorá obstála v tvrdej konkurencii. To sa univerzite podarilo projektom s názvom ERAChair. Ten je zameraný na posilnenie výskumného potenciálu na Žilinskej univerzite, ako aj v žilinskom regióne v oblasti inteligentných dopravných systémov. Jedná sa o nástroj, nový nástroj Európskej komisie, pomocou ktorého chceme vlastne zvýšiť participáciu organizácií vedy a výskumu v rámci ich programov Európskej únie. A nám sa vlastne podarilo zapojiť do tejto prvej výzvy a uspieť. Projekt bude trvať 5 rokov a pracovať na ňom by malo 11 ľudí. Príjmeme skúseného odborníka zo zahraničia, alebo môže to byť aj z domáceho prostredia, ten priestor je otvorený pre celý svet, ktorý nám pomôže zviditeľniť sa a uspieť vlastne v európskom výskumnom priestore. Vybranému expertovi univerzita ponúkne svoje priestory a materiálno-technické vybavenie. Konkrétnu tému v oblasti inteligentných dopravných systémov si výskumník zvolí sám. Obrovský úspech samozrejme Žilinskej univerzity, ale najmä tých ľudí, ktorí to dali dohromady. Vyžadovalo to veľa práce, veľa osobného nasadenia a aj veľa komunikácie s ďalšími kolegami. Nie je to individuálny projekt, je to tímový projekt, ale myslím si, že naozaj tí ľudia vynaložili veľa svojho úsilia, svojho know-how dali do toho. Naozaj veľká vďaka im z pozície vedenia univerzity aj mojej osobnej. Ja som im hneď gratulovala a bola by som rada, keby to dokázali pretaviť aj do ďalších projektov, samozrejme. Žilinská univerzita sa zaradila medzi 11 najúspešnejších európskych univerzít a vysokých škôl technického zamerania. Získala tak grant z finančných prostriedkov Európskej únie na projekt v oblasti inteligentných dopravných systémov.